Takže ahojte, ja som Mirec a vítajte na mojom YouTubeovom kanáli Mirec Games. Toto je moje prvé video, takže predpokladám, že bude plné failov, ale poďme sa do toho pustiť. Zahráme si moju najobľúbenejšiu hru Minecraft, takže vytvoríme si rovno nový svet, bude to v single playeri a dáme ho takto. Zdáme si ho takto, tak máme nastavené. OK, takže dúfam, že nás to spavne na nejakom normálnom mieste. Ešte, aby som vás uvedol do obrazu, nie je to čistý Minecraft, mám tu nejaký create mod nahratý a nejaké také pár modíkov. Takže uvidíme, čo z toho vznikne. Nás to načítava, dúfam, že to nebude blbý bajom, ale vyzerá to fajn. OK. Takže poďme si naťažiť nejaké základné suroviny. Aspoň nejakú sekerku, krompáčik vyrobiť. Dobre, si zoberieme. Dajme si krafťák. Ideme ho sem. Sekerka. Krompáčik. A samozrejme to najdôležitejšie meč. Toho sa nezaobídeme. Takže sa môžeme spodozhľadnúť po okolí, čo nás tu čaká. No sme v takom dobrom lese. Že uvidíme, čo bude ďalej, či sa tu budeme mať kde usídliť. A čisto teoreticky by sme si mohli aj nejakú potravu zabezpečiť. Neuteká. Hej. No, máme tu aj nejaké huby rovno. Môžeme si aj tie. OK, ešte by som si mohol zobrať. Dávať ho tu. No dobre. Môžeme sa pozrieť sem hore. Tu máme. Taká neminie. Tak som to mohol aj vyskákať. Dobre. Zahľadneme po okolí. Ideálne by nám bolo nejaké ovce nájsť. V takom silnom zalese. Aha. Tak dobrý spawn som nečakal. Rybiky si poberieme, keď sa nám zídu. Budeme rovno preskúmať túto dedinu, uvidíme, čo tam bude. Vyzerá pekne. To je tak nice vchod. Budem maximálne spokojný. Dobre, som si ho obišiel niekoľkokrát. Áno. Bereme. Vidíte sa. Dobre. Štedrá dedina pre mňa. OK. To som nečakal až taký úlovok na prvýkrát. Nazdar. Chcem asi nie.
Ďalší domček. Čo nás prekvapí tu. Pekný balkónik. Každopádne nastavíme si aspoň spawn point. Keď niečomu náhodou došlo, niečo ponúkneš, samozrejme nič ako vždy. Ideme ďalej, ale vyzerá to dobré. Krafťáčik. Samozrejme, teraz ma napadlo, že som si nechal na spávne krafťák, že? Samozrejme. Dobre, tu nemáme už čo obzerať v tomto domčeku. Možno ďalšie chalúbky krásnej. Tiež nič. Udrieme tu ďalej. Rozmýšľam, kde som všade už bol. Tam už bol. Možno pozrieť to sem. To je lepšie ako nič. Mám tu základné vybavenie. A jasne, česť. Ojojoj. Jedla. Môžeme ísť ďalej. Tu sme už... To mi neboli. To dieťa. Tak vlastne to vyknem. Si poberieme, každopádne to sa zíde. Doplník netreba. Vlastne čo máme za... Ktorý to nerozbytný, ale fajn. Pozrieme ďalší. Bolo by nám si v najbližšej dobe tak kde čo postaviť. Slnko máme hore, to je dobré. Čau golem. Dobre. Tu máme vylúčené všetko. Dáme si ešte jednu posteľ od nich a môžeme ísť ďalej. A uvidíme, čo tam nájdeme. Ďakujem za posteľ. Jedeme. Keď sme prišli, tak poďme sem preskúmať. Celkom pekné. Stromy veľké. Pozrieme sa. Kde by to šlo celkom? Sídlenie. Ťažiť máme kde. Niekde sme sa pokračovať týmto smerom a uvidíme, čo nás prekvapí. Keď chcem sugarcane. Vždycky vyjde. Dobre. Som si myslel, že to bude dať. Nie. Nie. Dobre. Takže nič. Skúsime to takto. Bola polievka, jasné, že mi tam treba červené hubičky. No, dobre. Každopádne vyšla sa mi tu ešte jedna vec. Je nejaký kameň. My si mohli vytvoriť nejaké kamenné nástroje, ktoré budú efektívnejšie ako tieto zvyčajné drevené.
spravíme také provizorné hniezdočko na najbližšiu noc. Divočina v Minecrafte je krutá. Teoreticky by sme sa rovno mohli aj dole sídliť. Naťažíme nejaké kosti dreva. Sme mali čím aspoň zakúriť do pece. Sa nám už smieva. Kameň, dobre. Kamenný krumpáč máme. Máme akurát na pec. Nech sa nám vypáli. Nejaké uhlie. Výborne. Mohli by sme sa asi aj najesť. No dobre. Poďme sa prekúpať trošku ďalej. Vyspíme. No, vidíme, čo dál. Netreba, tu si počkáme, nech sa mi uhlie vypeče. Sok. Teoreticky by som si mohol spraviť rovno ešte aj kamenný meč. Viete, ako si naťažím drevo na styky. OK. Kde to boli? Neboli dole. Vložiť. Sranda. Sa mi to páči. A ešte jednu vec som zabudol. Sekeru. Všetko zložíme. Zaťak si bereme. Vec si bereme so sebou. Môžeme sa porozhľadnúť po okolí. Možno tu nájdeme niečo lepšie na usídlenie. Hlavne niečo rovinatejšie, tam by sa mi viac páčilo. Takže uvidíme. Ma to začína tu prekvapovať. Čablíčka. Dobre. Vyzerá dobre. Teraz ten zaujímavý strom. OK. Tu som našiel ešte niečo zaujímavejšie pre mňa. A to už huby. Toto jedno vyťažíme. Šup. A vidíme, čo bude, ako bude. Ak vyťažíme, môžeme sa presunúť tak, lebo chcem fakt nájsť nejaké dobré miesto, kde by sme sa mohli usídliť. Ale určite to nebude tu. Že tu je ešte aj voda fialová.
teraz nepozdáva. Magic Lock, modré drevo, vyzerá fajn. To by mohla byť pekná modrá loďka. Ešte to si vezmeme. A ten Magic Lock zoberieme. To netreba. Ja sa tak ide pozrieť. Mohlo byť rozumnejšie bývať. Vyzerá celkem fajn. Uvidíme. Sa rozhľadám. Ešte som si mohol nastaviť. OK. Už mám na maximum. Dobre. Predo mňa vyzerá celkom fajn na osídlenie. Snad sa nám tam podarí nejakú základňu vytvoriť. Tak uvidíme. Máte, že sme človek zájde, tak to trvá. Vyzerá to tu celkom tak, by sa mi to aj pozdávalo na usídlenie. OK, loďku si vezmem, toto nenechám. OK. Úprimne sa mi to celkom páči. Máme tu ovce, máme tu aj lávové jazero, ktoré by sa mohlo ukludniť. Dobre. Vyzerá to tak, že sme si našli asi celkom slušné miesto na bývanie. Výborne, tu sa mi to páči. Tu by sme si mohli aj nejaký domček postaviť rovno. Len čo vyťažím za pár stromov. A ešte aj sliepky, tu máme paráda, dokonca tu bude aj nejaká. Výborne. Sa mi to páči. Sa mi to veľmi páči. To bude asi najlepšie miesto pre mňa. OK. Vyťažíme si aspoň toto uhlie ešte. Môžeme ísť hore. Poďme. Si poďme vyťažiť drevo. Postavíme nejaký domček. Základný. Jednoduchý bungalov. OK, napadlo mi všetko možné. Aj nemožné. Ja radšej si vezmem jablka. Ešte by to chcelo trošku piesku. Zobrať, aby som si mohol nejaké to sklo vypieť. Ja nebudem mať dom bez okien. Sa nezbavím, ale zbavím sa. Cárachov. Mi zidú najviac momentálne. Máme výborne. Takže môžeme ísť sem hore niekde, teda čo postavíme. Niečo jednoduché, pekné, skromné.
Postavíme si to rovno tu. Ešte keby som tak mal dostatok. No. Ja nepotrebujem krafťák. Problém každého hráča Minecraftu, si myslím. Teraz som čo spravil. Už viem, čo som spravil. Že potrebujem toto spraviť. Vážne. Nepotrebujem momentálne ani toto. Môžem aj zatiaľ. Ďakovať. Ešte raz kraftíme na doštičky. Môžeme začať stavať nejaký základný domček. Vidíme. Asi by bolo aj na čase pridať. Dobre, tu možno nechať dvere. Je. Si umiestnime sem, ešte by sme si mohli aj nejaké dvere vyrobiť, tak mám z čoho. Myslím, že nemám z čoho. Keľu. Dobre, nevadí. Každopádne potrebujeme toto. Potrebujeme. Uspíme sa, idem si naťažiť nejaké drevo ešte. Môžem spraviť dvere. Zatiaľ som si mohol dať okno vypekať. Čo to po mne strieľa? OK. Nech si strieľa koľko chce. Môžem stačiť. Krásne dvojokno. Bude krásne dvojokno. Môže byť aj tu krásne dvojokno. Takže potrebujem 2, 4, 6. OK. Výborne. Poďme teda sa zmocniť ešte nejakého dreva.
som si ja nechal meč. Pokladám, že... OK. Ja som nerobil kamenný meč. Čau. Čau. OK. Dobre. Asi ja ešte pôjdeš so mnou do budúcna. Dobre. OK. Zero máme. Ešte by to chcelo nejakú... Čas spraviť aj dnuka. Možno 3. Takže tak. Môžeme stáť, že sa budeme... Ja si nechám pri sebe, toto máme, toto nepotrebujem. To si berem. Ak si dobre pamätám, výborne. Krásne moderné okno. Som sa zvládnuť na prvý deň, som zvládol. A uvidíme. Takže ak sa vám video páčilo, prosím like, môžete dávať komenty, samozrejme odbery. A ja sa s vami lúčim. Čau, čau.